Registrácia na Affilkit je veľmi jednoduchá a sofistikovaná. To znamená, dáte sa registrovať. No poďme. Registrovať. A klasicky dáte tu na nejaký svoj mailík. Ten ja mám tu. Takže dáte si svoj nejaký mailík a dáte si nejaké heslo. Zopakujete heslo. Dáte potvrdiť, že súhlasíte so všetkými podmienkami a dáte registrovať. Do vášho mailu vám príde mailík potvrdzovací, ktorý si overíte, že či váš mailík je presne váš a podľa toho sa zaregistrujete. Takže sme sa prihlásili. Ako prvé si musíme vlastne upraviť profil, to znamená, že musíme si urobiť nejakú fotografiu. Takže tu si dáme miniatúru. Najlepšie je naša fotka. Ja už tu nejaké veci mám nachystané, takže ja si tu dám fotku. Vaše bio, môžete tu na niečo napísať, čo vás špecifikuje, čo vás rieši. Trebárs, hej. No, tuto máme vlastne titulnú fotku veľkú, profilovú. Je už tu takisto nachystané. Takto, no a potom sú tu vlastne nejaké informácie, tu meno, heslo a tak ďalej. Čo sa týka, môžete si dať ešte svoje telefónne číslo, ak chcete byť nejakým spôsobom, aby vás mohli kontaktovať. Môžete si dať svoj mail, ktorý sa vám zobrazí takisto v bio a môžete si dať aj svoju vlastnú web stránku. No, dobre bude, na základe toho, že každého jedného tvorcu budeme schváľovať, to znamená, že je dobré si vyplniť všetky facebookové siete a tak ďalej, takže to si vyplňte. No a následne si ešte urobte vlastne kategóriu si vyberte, v ktorej ste budete špecificky v tvorcoch, katalógu tvorcov. No a dáme uložiť. Takto už máme vlastne prvé profilu a môžeme sa vlastne pozrieť, tuto vždycky napravo máte môj účet, ktorý vlastne ovládate všetky veci, kde máte všetky možné veci, to znamená vaše kolekcie, produkty, zoznam affiliate sietí, štatistiky, preklikov, váš biznis plán, zoznam faktúr a tak ďalej a tak ďalej. No a tuto, keď si dáte profil, tak toto bude vyzerať váš profil na Affilkite. To znamená, vidíte hore, vidíte, že Jašurek, teda affiliate.sk /Sarius Jaš, takže takto máte profil. Keby ste dali tak v tomto priestore, tu nás ešte oskytne maily, telefóny a tak ďalej. Takže to je tento základ, ako si vytvoriť profil. Na základe tohto profilu je dobre si hneď vytvoriť nejakú kolekciu, pretože váš profil je ešte tzv. Skrytý. A ako náhle my uvidíme, že akú máte kolekciu, akým ste, my si vás preveríme a pustíme vás do éteru. Takže poďme si nahrať prvú kolekciu. Tu je tlačítko pridať. Keď na neho klikneme, zobradia si sa dve tlačítka. Jedno je, že pridať kolekciu a do nej produkty, alebo iba samostatné produkty. My si teraz ukážeme, ako sa pridáva kolekcia. Pridáme pridať kolekciu. Kolekcia sa skladá buď z fotografie, alebo z videa. Obidva sú rozmerovo a formátovo ako stories, alebo proste reels, alebo shorts na YouTube. Potom je to názov kolekcie, nejaký krátky popis, hashtagy a tak ďalej a plus kategória. My si teraz ukážeme ešte, ako sa dáva video. My sme to spravili tak, aby sme ušetrili veci a servery a tieto veci, že prakticky vy si najprv musíte vytvoriť z toho reelska na svojom YouTube kanále shorts, hej, napríklad ako máme tu, kde vlastne keď si ho rozkliknete, hej, môžem ukázať, zobrazím môj kanál, dáme tu nejaké shortsy a tu napríklad z okolností máme takisto pripravené už videjko pre odporúčanie grillov, dáme si zdieľať a to skopírujeme tento odkaz, hej, máme ho skopírovaný, ideme sem a tu ho dáme. Prečo sme to takto aj spravili? Pretože YouTube je druhý najväčší vydavač na svete a je dobré, aby ste si aj vy, keďže chcete zarábať peniažky, mali svoj YouTube kanál, na ktorom si nahráte tento short a zároveň potom short môžete dať popis tejto kolekcie a zároveň priamo tuto sa vám vygeneruje URLčka priamo detailu tej kolekcie, ktoré môžete dať priamo pod to video a môžu klienti prísť na vašu kolekciu aj z YouTube.
Takže takto dáte video. My ideme teraz pokračovať ináč, toto vymažem, lebo ideme robiť fotografie. Takže poďme teraz fotografie. Samozrejme u toho videa potom nahodíte toto isté, čo ideme nahadzovať aj po fotografii. Takže dáme fotku, my už nejakú máme pripravenú v Londýne. Tak, samozrejme, že sme v dobe umelej inteligencie, tak my sme si už do ChatGPT napísali, že čo chceme, že chceme teda nejaký názov kolekcie, nejaký popis, tu nám to vygeneroval, takže sme si to tu už nachystali, tak si to skopírujeme, jednoducho si uľahčujeme prácu, no dáme si popis, keďže sme čítali ten popis a je to samozrejme, umelá inteligencia je omylná, nie sme ako my, takže si to ešte poupravujeme, ja už viem, že tu je nejaké sú chyby, takže dáme jednoduché kúsky a samozrejme má to 300 znakov, takže tu nám to nevošlo, takže vymažeme tento koniec, aby to malo nejaký zmysel. Dáme hashtagy, trebárs moda, klikneme a vybereme si kategóriu moda a oblečenie. Tak, dáme uložiť a pokračujeme v pridávaní produktov. Opäť produkty, tie sa skladajú z fotografie, URL adresy, na ktorý má smerovať, kde sa má prekliknúť. Klient, keď príde na vašu kolekciu a klikne na názov produktu alebo fotku alebo popis, takže tuto sa dáva URL. Ak ste tvorca alebo chcete zarábať peniaze alebo influencer a tak ďalej, tak tu sa dáva affiliate. URLčka, vysvetlím, kde ju zohnať, ako to urobiť. Pokiaľ ste značka, že máte e-shop alebo ste vlastná firma, čo vyrábate a máte svoj e-shop a chcete si spropagovať prostredníctvom kolekcií u nás svoje produkty, tak dávate klasickú URL adresu priamo na váš e-shop. Hej. Nadpis, popis, no a vybereme kategóriu. Takže poďme na to. My sme si už teraz pripravili, že čo vlastne má táto slečna na sebe. Takže napríklad spoločnosť Amitex, e-shop, značka, má dámske tričko. Tak nič jednoduché, rozklikli sme sa na detail toho produktu, dáme si Ctrl+C, prvé čo si musíme uložiť obrázok, ktorý chceme dať do našej kolekcie, tak si uložíme do počítača, máme uložené, dobre, máme už názov skopírovaný, tak poďme rovno sem, takže dáme nadpis, hneď si môžeme tam už aj uložiť uložený obrázok nahodiť. Máme obrázok, znova ideme sem a ideme na nejaký popis. Stačí táto jedna veta, úplne jednoduché, z ich popisu. Prípadne si to môžete pomeniť podľa seba, ako potrebujete, ako to cítite. Tak, no a môžeme dať teraz ešte kategóriu ženy a je to dámske tričko. Dámske trička, tak, máme. No a poďme teraz navážať k tomuto URL adresu, aby sme vedeli, ako to funguje. No, keďže my chceme byť ako tvorca teraz a chceme zarábať peniažky, tak musíme urobiť jednu vec. Vy ako tvorca, influencer, musíte byť zaregistrovaní v nejakej affiliate sieti, v ktorej sú nejakým spôsobom zadané kampane jednotlivých značiek. My používame napríklad najviac Dognet, kde vidíte presne zoznam a vidíte aj percentá z predaja, ktoré máte, prípadne táto druhá affiliate sieť, také najznámejšie na Slovensku, kde máte, keď sa to zaregistrujete ako partneri a vôjdete donútra, tak odtiaľ si môžete brať URL adresy. No, my vieme, že táto spoločnosť alebo značka Amiatex má kampaň v Dognete. Takže my sme už prihlásili sme sa do Dognetu, my ako partner, dáte si kampane, tu si napíšete, vidíte Amiatex, dáte vyhľadať. Pozor, sú tu kampania jednotlivých štátov, takže vidíte, že tu je napríklad Rumunsko, tu je Poľsko, nájdete si Slovensko, potom si kliknite na zobraziť 14 banerov, alebo koľko ich tam bude, neviem. No a tu nás sa nám vygenerovalo všetky banery. My tieto banery nepotrebujeme, my potrebujeme URL adresu. Tu nájdeme a keďže chceme, aby to smerovalo priamo na detail toho produktu v tom e-shope, tak si musíme kliknúť na tento dynamický odkaz. Čo teraz musíme spraviť? Musíme znova ísť na Amiatex, musíme si skopírovať presne túto adresu, ktorá smeruje priamo na ten produkt. Hej. Potom ideme späť, preklikneme sa sem, ten ho dáme sem a z tohto nášho odkazu nám to urobí ten affiliate odkaz. Vidíte, už sú tu nejaké IDčka, je tu bit, tieto čísla, ktoré sú konkrétne len vaše a táto URL adresa bude prakticky zaznamenávať všetky vaše prekliky. Táto Dognet firma to bude zaznamenávať, ten software affiliate program, ktorý tu má.
a tá vás bude aj vyplácať v prípade nákupov. Takže to vložíme sem a jednoducho nič. Takto jednoducho dáme pridať produkt do kolekcie. Tak. Poď. Tak. A už máme prvý produkt affiliate kolekcii dané. Teraz poďme na druhý produkt, kde si ukážeme, ako sa dáva, keďže vieme, že zasa táto spoločnosť, táto značka, tento e-shop má v druhej sieti, v tejto sieti má kampaň, tak si ukážeme aj tam. Tu je to trošku také snadnejšie, pretože tu si vieme urobiť ten istý systém, len tú URL adresu affiliate budeme robiť trošku ináč. Takže poďme na to. Takže zasa si názov, kliknem takto na detail fotky, uložiť obrázok. Tuto vidíte, keď tu budú takéto čísla, obrázok, keď si dávate takéto čísla všelijaké, tak nie je to dobré pre vyhľadávače, pretože Affilkit ako taký bude fungovať ako aj vyhľadávač produktov, jednak centrálne cez katalóg produktov priamo na našom marketplace, ale takisto aj Google, bude zaznamenať a môže prísť, takže priamo na vašu kolekciu alebo na váš produkt. Takže ja som si skopíroval názov toho produktu a väčšinou to je dobre dávať takto, že si tam dáte, že čo to je, názov produktu a prípadne nejaký parameter. Tak, to máme uložené, skopírovaný obrazok máme stále ešte v pamäti, takže dáme si nadpis. Ja to ešte takisto, ako som to pred chvíľou skopírujem, ja to väčšinou dávam tak, že dávam, čo to je, to prvé slovičko je, čo to je, názov produktu je, čo to je, názov produktu, prípadne farba a tak ďalej, No, máme to v počítači, unisex šiltovka, nahráme, obrázok, tak. Ešte znova, ako pri prvom produkte, musíme nájsť nejaký popis, univerzálny doplnok športového aktivít, takže si to takto skopírujem, prípadne zasa opäť vlastný si môžete dať popis. No, samozrejme, vidíte, je tu len 100 znakov, takže dáme to iba takto, odtiaľ to doplnok, tak, bodka, tak. Znova nájdeme kategóriu, šiltovka, šiltovky, tak. A teraz ideme na túto URL adresu. Tak, ako som hovoril, táto spoločnosť je registrovaná a má kampaň beží v tejto affiliate sieti. Takže, my máme od tejto spoločnosti affiliate, má taký doplnok, to nájdete v blogu, že ako si ho nainštalovať a to je toto tu hore. Vidíte? C je deep link, hej? A tu nám pomôže jednu vec, že nemusíme ísť tak ako v Dognete priamo do toho systému, ale my si priamo otvoríme na tom e-shope takto znova detail toho produktu a nič neurobíme, len zmačkneme ten doplnok a on nám priamo vygeneruje už, musíte sa samozrejme prihlásiť, ako ste tam partner, meno, heslo, dáte odoslať a on vám automaticky teraz vygeneruje tento systém. Takže si iba skopírujem ten odkaz. To je ten odkaz, ktorý nám bude znamená v tejto sieti a táto sieť nás bude vyplácať, ak si niekto kúpi. To nie len šiltovku, ale hocčo. A dáme znova pridať produkt do kolekcie. Tak. No super, máme to uložené. No a takto môžeme pokračovať ďalej a ďalej. Ďalšie produkty, až do 12 produktov. Jedna kolekcia povoľuje. No a nezabudnite to na konci uložiť kolekciu a publikovať. Vaša robota nevyšla na zmar. Tak, no ešte nám to tu nejak fotečko blbne, ako pozerám, takže dáme upraviť kolekciu, odstrániť, niečo sa tu stalo, dáme takto, skúsime to ešte znova nahrať, nič sa nedeje, no a dáme uložiť. Tak, už to máme. No, a teraz si môžeme pozrieť, dáme si profil, toto je naša web stránka, vidíte affilkit.sk/Sarius, toto je váš samostatný vlastný web s vašimi kolekciami produktov, prípadne tu môžete mať len produkty, takže takto si kliknem na kolekciu a vidíte, takto to nejak vyzerá, máme tu názov fotky na kolekcie, popis a máme tu jednotlivé produkty, ktoré tuto ešte môžu byť ďalšie a ďalšie, No, v prípade, keď chcete iba produkty, keď si dáte treba takto profil vlastne, a to sme dostali do oného, takto profil. Tak, tu nám máte ešte menu a môžete si dať iba produkty, tu naši návštevníci a tu máte všetky produkty. Máme ich tu až 2 razy, no lebo sme to 2 razy nahádzovali a mazali. Takže to vymažeme, to nie je problém. Dobre, takže dáme kolekcie. Tak, no, keď si rozklikneme, tu máme detail tej kolekcie hore, sem na vrchu vidíte, to je vaša linka,
ktorú teraz môžete prakticky túto fotku môžete dávať na svoje storky, na profil, na svoje sociálne siete, prípadne ako príspevky a smerujete všetkých ľudí a návštevníkov priamo sem na túto kolekciu. Prípadne môžete dať priamo aj iba na váš profil, že tým pádom, keď tu budete mať viacej kolekcií a viacej produktov, tak tí ľudia si tu pozrú, čo všetko doporučujete a môžete mať viacej klikov. Čím viacej klikov, tým viacej možných nákupov a tým viacej peňazí z provízií. Takže tak to funguje. Ešte si ukážeme samozrejme, že ako to môžete zdieľať priamo sem. To znamená, že môžete si tu zdieľať priamo produkt, ale doporučujem takto priamo zdieľať kolekciu. Môžete to posielať kde chcete, akým spôsobom je tu máte tu na výber. Ja ukážem treba z Facebook. Jednoducho, keď to máte, tak to už potom len takto zdieľate. Áno, tu si napíšem, doporučujem prípadne nejakú vecu, dám, no a následne to môžete potom zdieľať do príbehu a tým pádom môžete takto získavať návštevnosť na túto svoju stránku, svoju základňu, ktorú tu môžete mať xx produktov a svojich vecí. No a keď príde nejaký klient na váš profil, návštevník, ktorý si propagujete zo sociálnych sietí, klikne na kolekciu, otvorí sa detail kolekcie a tu kde máte produkty, my tu samozrejme máme iba 2, lebo sme iba 2 nahrali, ale môžete mať až 12. No a kliká prakticky na produkt, na názov a keď klikne, tak vidíte, dostáva sa priamo na detail toho istého produktu na daný e-shop, značku, no a keď to nakúpi, nemusí nakúpiť priamo toto tričko, už potom tu môže chodiť, ale už máte zaznamenaný preklik a keď niečo nakúpi, tak dostávate percentuálnu províziu presne takú, ako bola daná v tej affiliate sieti. Takže takýmto spôsobom funguje Affilkit a možnosť vašeho podnikania, prípadne propagácie, prípadne získavania pasívneho príjmu.